práci. Dovolte mi, aby som vás pozvala k sledovaniu vianočného koncertu Základnej umeleckej školy v Novíči. Tento rok je netradičný. Odohráva sa bez vás, bez divákov. Deti sa na svoje výkony pripravovali online a nahrávalo sa v koncertnej sále Základnej umeleckej školy. Snažili sme sa dodržovať úplne všetky hygienické predpisy, aby sa deti nestretávali a aby bol dostatočný čas na to, aby sa priestory a nástroje dezinfikovali. Vianoce sú období, keď sa patrí poďakovať sa. Poďakovať sa pedagógom, poďakovať sa učiteľom, aj nadriadeným a vám, milí rodičia, ktorí sa staráte o to, aby vaše deti sa pripravovali na vyučovanie aj v týchto ťažkých časoch, keď sme odkazaní na techniku, zabezpečujete spojenie s nami, s našou školou, medzi vami, medzi vašimi deťmi a pedagógmi. Vianoce sú období, keď sa máme tešiť. Ja vám prajem, aby ste sa tešili z každého výkonu nášho dnešného koncertu a aby ste to šťastie a tú radosť, ktorú vám chystáme, aby ste odovzdávali ďalej vašim rodinám, vašim príbuzným a verím tomu, že v budúcom školskom roku alebo v budúcom kalendárnom roku sa budeme môcť stretávať častejšie priamo na našich koncertoch s vami ako obecenstvom. A naše deti budú dostávať odmenu v podobe potlesku, ktorý si vypočujú po svojich výkonoch na život. Ja vám želám, aby všetky choroby vás obchádzali, aby ste mali dostatok síl na to, aby ste aj v budúcom roku všetky úlohy, ktoré vás teda zvládali, a aby ste naďalej podporovali svoje deti v ich rozvoji. A teším sa na to, keď sa budeme môcť naozaj stretávať z očí v oči a naživo. Želám vám, aby nový rok priniesol viacej zdravia, viacej šťastia a viacej úspechov ako tento rok. Thank you.
Thank you.